Ja neviem, ako to dopadne. Ale aj nás zavoláš na promociu? Ale ak náhodou to urobím, tak ja by som ťa potom, Maroško, poprosil, aby si sa mi verejne ospravedlnil. A to urobím, veľmi rád. Ale tak, že budeš letieť z lietadla s padákom, ano. A tam si to natočím, že prepáč, teraz ti už verím. Dobre, my sme vôbec povedali, aby diváci boli zorientovaní. Ty, keď skončíš vysokú školu, Maroš už nebude žiť, môj zlatý. Už sa ti neospravedlnil. To ti ďakujem pekne. Počkaj. Chceš mi povedať, že sa dožiješ viac ako 35-40 rokov ešte k tomu? Tak nevaj sa na mňa, že ho nejza. No ale zase... Vládko, tak akože jedno veto urazí dvoch. Ale tak... Aj mňa. Teraz nastúpil. Ani nie, že uraziť, ale pochovať. Mňa pochoval a z teba urobil úplného dilina. Tak ale... Veď on bude robiť jeden rok 7. Ja som robil niekedy v jednom ročníku 2 naraz. No, takže ticho.